spôsobom nového života v stajniach. Čerstvo narodenému žriebetku sa tešia aj chovatelia telných koní pukanci. Volá sa Dona, je to kobylka švédskeho Ardéna a svet iba spoznáva. Ďalej budeme čakať na to, kým sa nám ožrebia ďalšie kobily. Je to veľká radosť, ja som sa napríklad veľmi tešila, väčšinou spím a pijem mlieko. Viacej toho asi nenarobí ešte, keďže má len 2 dní. Na farme chovajú okrem švédskych a poľských Ardénov aj flamského koňa a prešerona. Kone pomáhajú furmanom pri práci s drevom a sú neoceniteľné. Dostane sa na také miesta, kde sa traktor nedostane, trebárs, kde je hustý porast, ešte aj z toho ekologického hľadiska, trebárs nejaké parky národné, alebo kde sa nemôžu so strojmi. Aby počúval na povely, ktoré my používame IO, HO, ČIHI a HOJTA. Ťažné kone nazývajú aj kulturistami v zvieracej ríši, napriek tomu, že dokážu odtiahnuť tony dreva, zvládajú to s pompou a eleganciou. Majú svalnaté telo, hustú hribu a pevné nohy. Veľmi dôležitý je práve ten vzťah toho furmana s tým koníkom, aby vlastne ten koník od malička bol privyknutý na človeka, aby sa nezlakol, povedzme, bíly alebo stromu, keď padá. Základný výcvik spočíva u nás v tom, že aby si ten kôň nehal založiť tento postroj, pomôcť bočníky, krtovník a nehal sa zapriahnuť takto do voza s nejakým skúsenejším koňom. A potom začíname chodiť s ľahkým vozom, s prázdnym. Po nedávnych furmanských pretekoch už chystajú ďalšie. Z pukanca Karolín Dách, televízia Markiza.